Každý investor pozerá na nezrealizovaný zisk pri jeho investíciách, ale druhá vec je zaplatiť z tohto zisku aj dane. Aké sú dane pri akciách a ETF? Kedy vlastne tu daň neplatíš, platí vlastne na ne tzv. Časový test. To znamená, že ak držíš tieto akcie alebo ETF dlhšie ako 1 rok, si oslobodený kompletne od týchto daní. Dôležité je, aby boli obchodované na regulovanom trhu, napríklad Xetra, NYSE alebo Nasdaq. Kedy musíš platiť daň je, ak predáš skôr ako po roku, tam vzniká daň 19% alebo 25% pri vysokom základe dane a plus zdravotné odvody 14%. Čo sa týka dividend, tak tie už sa nezrážajú, keď máš napríklad dividendy z USA, tam je to vlastne 15%, pokiaľ máš podpísaný formulár V8BEN, pri dividendách vlastne v Európskej únii väčšinou 15 alebo 30% podľa krajiny. Čo sa týka ale podielových fondov, tak tam nikdy tento produkt nebol veľmi zaujímavý, pretože to nie je oslobodené od dane. To znamená, že či to držíš rok alebo 10, daň tam zaplatiť musíš. A je tam vlastne klasická daň 19%, po prípade 25% pri vysokých príjmoch a je to bez zdravotných odvodov. Takže za mňa pre zhrnutie klientov a investorov lepšie investovať napriamo do ETF alebo akcií.